Stavebníctvo bolo dekády jedným z najmenej digitalizovaných odvetví, ale to sa práve skončilo. Dnes v roku 2026 už budovy nestaviame, my ich programujeme. Vítajte pri hĺbkovej analýze toho, ako umelá inteligencia a automatizovaná inštalácia menia svet inteligentných stavieb na stroj na generovanie zisku. Základom úspechu je prechod od manuálnej práce k robotike. Robotická prefabrikácia. Steny a stropy sa dnes vyrábajú v halách ako skladačka, už s integrovanými trasami pre senzory a kabeláž. Počítačové videnie na stavenisku. Drony denne skenujú stavbu a AI okamžite porovnáva realitu s digitálnym modelom. Akýkoľvek odklon od 2 mm je detegovaný skôr, než stvrdne betón. To dramaticky znižuje náklady na opravy a zrýchľuje rast vášho kapitálu. Ak chcete úspešnú inteligentnú stavbu, príprava začína v dátovej vrstve. Senzorická hustota. Inštalujeme nielen termostaty, ale lidáry pre tok osôb a akustické senzory na detekciu úniku vody v stenách. Edge Intelligence. V roku 2026 už dáta neposielame do cloudu a späť. Budova spracováva informácie lokálne, to znamená nulovú latenciu a maximálnu bezpečnosť dát vašich nájomcov. Unifikovaný protokol. Všetko od výťahov po kávovary beží na spoločnom jazyku, čo umožňuje AI robiť holistické rozhodnutia. Čo sú horúce trendy dneška? Už to nie je len pasívny systém. Budova má vlastných autonómnych agentov. Vidia predpoveď počasia, ceny elektriny na burze a obsadenosť kancelárií. Sami sa rozhodnú, kedy nabiť batérie a kedy predstihovo vychladiť priestory. Digital Twin, digitálne dvojča. Každá skrutka má svoj digitálny obraz. Predstavte si, že viete presne, kedy ložisko vo ventilácii dosiahne hranicu životnosti a AI automaticky objedná náhradný diel a servisného technika. Prečo do toho investovať? Zníženie OPEX, úspora energie o 30% a predĺženie životnosti technológií o 20%. Prémiové nájomné. Inteligentné budovy s certifikátom udržateľnosti lákajú top korporátnych klientov, ktorí sú ochotní zaplatiť o 15% viac za zdravé a efektívne prostredie. Škálovateľnosť. Vďaka automatizovanej inštalácii viete replikovať úspešné projekty rýchlejšie než kedykoľvek predtým. AI v inteligentných stavbách už nie je luxus, je to nevyhnutnosť pre prežitie na trhu. Ak chcete rásť, musíte stavať s víziou roku 2030. Ak vás zaujíma, aký konkrétny hardware použiť pre váš projekt, napíšte mi do komentárov alebo kliknite na odkaz v popise videa. Nezabudnite na odber, aby vám neušli ďalšie technické hĺbkové analýzy. Vidíme sa pri ďalším videu.